Takže druhá časť, 10. kapitoly, verše 11 až 21. Verše 11 až 21 Ježíš hovorí, ja som dobrý pastier. Toto je štvrtý výrok Ježíša Krista v Evangeliu podľa Jána, kde Ježíš hovorí, ja som. Viete, koľko ich bude všetkých? 7, áno. Toto je štvrtý. Ten prvý bol, ja som chlieb, 6.35. Ten druhý bol, ja som svetlo, 8.12. Ten tretí bol, ja som dvere. A teraz štvrtý, ja som dobrý pastier. Ježíš tu nadáva seba do kontrastu s náboženskými vodcami svojej doby. Predtým ich nazval nájomníkmi, zlodejmi a lotrami, teraz ich nazve nájomníkmi. Ježíš hovorí, ja som dobrý pastier. Slovo dobrý ukazuje na vnútornú kvalitu. Hej. Kalos poukazuje na niečo, čo je vo veci zahrnuté. Ježíš mal dobrotu v sebe. Preto nazývať ho dobrým znamená nazývať ho Bohom. Spomeňte si na Marek 10, 17, 18, kde Ježíš sa pýta bohatého mládenca, a uvedomuješ si, čo si povedal? To hovoríš preto, že si uvedomuješ dosah svojich slov, alebo to hovoríš len preto, aby si mi zalichotil. Mladý muž, rozmýšľaj nad tým, čo hovoríš. Ježíš čaká viac od mladých ľudí, než čaká od starej babičky. Porozmýšľaj nad tým, aký je dopad tvojich slov. Pretože to, čo hovoríš, ukazuje, má dôsledky, ktoré možno nie si ochotný prijať. Ja som dobrý pastier. V starom zákone Ábel, všetci patriarchovia, Mojžiš a Dávid boli pastiermi. Keď Ježiš povie, ja som pastier, je to obraz, ktorý funguje na dvoch úrovniach. Metafora na dvoch úrovniach. Za prvé je to pokarhanie náboženským vodcom. Hovorí, ja som pastier. Vy ste nájomníci. Vy tvrdo zaobchádzate s ľuďmi, s uzdraveným žobrákom. A tým, ako sa chováte k ľuďom, ukazuje sa váš skutočný charakter. A za druhé, tá druhá úroveň, keď Ježiš povie, ja som pastier, dáva tým povzbudenie pre druhú generáciu veriacich. Ak s vami ľudia budú zaobchádzať inak, ako by ste si prijali, nezabudnite, ja som pastier. Ježiš je na strane tých, ktorých ľudia neuznávajú, s ktorými ľudia nezaobchádzajú vždy najláskavejšie. Čo robí dobrý pastier? Dobrý pastier robí 4 veci. A môžeme dať na plátno tie 4 body? Zrovna odišiel. Takže verše 11 až 13, až sa Miro Daniel vráti, tak tu budete môcť vidieť. Už to bolo tam pred prestávkou. Verše 11 až 13. Ježiš zomiera za svoje ovce. V starom zákone ovce zomierali ako obetné zvieratá. V novom zákone dobrý pastier prišiel, aby zomrel za ovce. Niečo nevídané, neslýchané. Aby človek položil svoj život za zviera. 5-krát v týchto veršoch Ježiš povie o obetnom charaktere svojej smrti. Verš 11, 15, 17 a 18. Ježiš ukazuje, že nezomrel náhodou. On kladie svoj život za ovce. Jeho smrť nie je smrť martýra, ktorý bol umučený pre dobrú príčinu, vznešenú príčinu. On nebol zabitý, pretože ľudia ho chceli zabiť. Jeho smrť je, čo on prináša. On sa preto rozhodol. Keby on nechcel, nikto by nemal možnosť mu ublížiť. Tým, že on sa rozhodol, jeho smrť je náhrada. Má spásny charakter. Smrť Ježiša Krista je odlišná od všetkých iných smrti. Ježiš nebol jediný, kto zomrel na kríži. Ježiš nebol jediný, kto bol ukrižovaný. Ale len Ježiš je spasiteľ. Prečo? Lebo jeho smrť má iný charakter, inú povahu. Jeho smrť má výpovednú hodnotu.
Jeho smrť je odpovedou na otázky, ktoré boli vo vesmíre vznesené. Jeho smrť nám niečo hovorí o Bohu, o hriechu a o nás samotných. Ján ukáže, že Ježíš zomiera nielen za ovce, ako hovorí tento verš, 11. Ale verše 50 až 52 Ján ukáže, že Ježíš zomiera za národ. No a v kapitole 6, vo verši 51 už povedal, že Ježíš zomrie za svet. Čiže zomiera za ovce, zomiera za národ a za celý svet. Aj keď smrť Ježíša Krista je dostatočná pre spasenie všetkých, zmysluplná či účinná je len pre tých, ktorí ju prijímajú. Keď Ježíš zomrel na kríži, zomrel za všetky hriechy, všetkých ľudí, všetkých čias. Smrťou Ježíša Krista na kríži, na Veľký piatok roku 30-31, boli všetky hriechy všetkých ľudí, všetkých čias odpustené. Ale zmysel, účinnosť pre teba a pre mňa, to má len vtedy, keď ja to príjmem. Keď ja sa k tomu postavím kladne. Dobrý pastier prvo sa tu porovnáva s nájomníkmi. Nájomníci strážili ovce za mzdu. Nájomník nemá osobný záujem o ovce. On ide strážiť preto, aby si zarobil. Dôvod, prečo robí túto prácu, je získať peniaze. A teda, keď prichádza nebezpečenstvo, v tomto prípade divoké zviera, koho Ježiš hovorí vo verši 12, nájomník uteká, pretože potrebuje alebo chce zachrániť samého seba. Zachraňuje to, na čom jemu najviac záleží. Jeho vlastný život. Verš 13. Ježiš dokončí tú istú myšlienku z 12. verša. A potom hovorí o verši 14. Dobrý pastier zostáva pri stáde. On ho chráni, pretože jemu ide o to, aby zachránil ovce. O nájomníkovi Ježiš hovorí, že ovce nie sú jeho vlastné. Dobrý pastier si kúpil ovce. Tým, že mu patria, má k ním iný vzťah. On ich kúpil svojou smrťou. A pretože sú mu také drahé, je ochotný za ne aj život položiť. Blaho ovcí je prvým záujmom dobrého pastiera. Na prvom mieste mu ide o blaho ovcí. Dobre, toľko k veršom 11 až 13. Ježiš zomiera za svoje ovce. Ďalšia časť, verše 14 až 15, Ježiš pozná svoje ovce. Poznať u Jána znamená viac, než len intelektuálne informácie, či povedomie. Aha, no, je mi to akési povedomie. Už som o tom niekedy niekde počul. Poznať u Jána znamená mať blízky, intimný vzťah. Spomeňte si Ján 17.3, to je ten večný život, aby poznali teba, toho pravého Boha. Ako ich pozná? Alebo čo to znamená, že pozná ovce? On ich pozná osobne, pozná ich meno. Ja znám svoje, verš 14. Keď sa podívame do Evanjelia Jánoho, v 1. kapitole 42. verši, Ježiš poznal Šimona a dal mu nové meno. Ty budeš Kéfas. Peter. Lukáš 19.5 nám hovorí o tom, že Ježiš ide v Jerichu, prichádza pod figový strom, pozrie hore a človek, ktorého nikdy nevidel, sa tam schováva, Ježiš mu povie Zacheus. Osloví ho menom. Zacheus, poď dolu. V 20. kapitole Evanjelia Jánoho, verši 16. Mária plače v záhrade, pretože nenašla Ježiša v hrobe. Ježiš osloví Mária. Ježiš pozná svoje ovce. Pozná ich podľa mena. Inými slovami, v Ježišovi máme novú identitu. Ježiš pozná našu identitu, pozná naše meno. Nie sme anonymní. Nie sme pre neho číslo. Nie sme stratení. Sme mu známi. Za ďalšie, Ježiš pozná našu prirodzenosť. Nie len naše meno, ale aj našu prirodzenosť. Ono, všetky ovce sú v určitom zmysle rovnaké. Keď Ježiš hovorí, vy ste ovce a ja som dobrý pastier,
v určitom zmysle to nie je lichotivé prirovnanie. Ovce majú tendenciu stratiť sa, zablúdiť. Konajú stádovite. Stačí, aby jedna išla nesprávnym smerom a ostatné pôjdu za ňou. Ale predsa každá z oviec má svoje vlastné charakteristické znaky. Dobrý pastier pozná svoje ovce. Uvedomuje si, ktorá je aká. A oni poznajú jeho. Zoberte si len 12 učeníkov. Aký rozdielni boli. Každý iný. Peter bol iný ako Tomáš. Ondrej úplne iný ako Judáš. Ježiš pozná svoje ovce. Pozná nás podľa mena. Pozná našu prirodzenosť. A ak pozná našu prirodzenosť, tak pozná naše potreby. Ako často ani my sami si neuvedomujeme, čo by sme potrebovali. Čo je to, čo chceme a po čom túžime. Ježiš ukazuje, že on vie. Spomeňte si na Žalm 23. Hospodin je môj pastier, vodí ma k zeleným pastvám, k tichým vodám ma privádza. Preto sa nemusím báť. Ak on je môjim pastierom, potom nebudem mať nedostatku po všetky dni svojho života. On ma pozná, pozná moju prirodzenosť, pozná moje potreby. Ježiš nielen pozná naše potreby, ale Ježiš naplňa naše potreby. A poučenie pre nás? Ak Ježiš takto pozná nás, potrebujeme my poznať lepšie jeho. U Matúša 7. kapitole, 23. Ježiš hovorí, alebo povie niektorým ľuďom, odíďte odo mňa, nikdy som vás nepoznal. V 10. kapitole Matúša povie, ja vás tak dobre poznám, že ešte všetky vlasy na hlave máte spočítané. Ako je možné, že Ježiš povie, ja vás tak dobre poznám a potom povie, ja vás neznám. Jednoducho. Poznanie je dvojstranný vzťah. Ježiš hovorí, ja vás tak dobre poznám, že viem o vás všetko. Ale niektorým ľuďom bude musieť povedať, vy ste si nikdy nenašli čas, aby ste poznali mňa, aby ste sa zoznámili so mnou. A teda, ak Ježiš ako dobrý pastier sa takto stará o nás, o svoje ovce, potom my potrebujeme lepšie poznať jeho. A koho poznáme? Z týchto veršov sa učíme. Potrebujeme poznať jeho hlas. Minulý týždeň som hovoril o spiritualite. Jedna z disciplín kresťanskej duchovnosti je vedenie Bohom. A sme si hovorili, dôvod, prečo častokrát my, kresťania, máme problém rozpoznať Boží hlas je, že o Božiu vôľu a Božie vedenie sa začneme zaujímať vtedy, keď máme urobiť veľké rozhodnutie v našom živote. Keď hľadáme manželského partnera, keď sa zaujímame o to, na akú školu ísť, alebo aké zamestnanie, či sa presťahovať do toho mesta, alebo nepresťahovať. Samozrejme, že potom hlas Boží nepoznáme, keď len vtedy sa o Pána Boha zaujímame. Poznáte rozprávku o vlkovi a kozliatkach. Príde vlk, zabúcha na dvere a hovorí, kozliatka, kozliatka, otvorte dvierka. Ale kozliatka správne povedia, to nie je naša maminka. Naša maminka má tenší hlások. Náš problém je, že o Božie vedenie sa nezaujíma. A ako náhle mám veľký problém v živote, si poviem, Pane Bože, čo mám teraz robiť? Rýchlo ukáž mi, ako mám ísť, čo, ako sa mám rozhodnúť. A sa tam príde a povie, zahni doprava. A ja poslušne idem doprava, miesto toho, aby som povedal, náš nebeský otec má iný hlások. Mojou prvotnou starosťou ako ovce je naučiť sa poznať hlas svojho pastiera. Túžba Veko hovorí, každý z nás potrebuje Boha počuť, individuálne hovoriť k nášmu srdcu. Potrebuje sa naučiť Boha počuť, ako k nám hovorí jednotlivo. Pretože inak hovorí Pán Boh s tebou, a inak hovorí Pán Boh s tebou. K niekomu hovorí Pán Boh pri hlbokom štúdiu. Jedného oslovuje, keď slúži. Ďalšieho oslovuje, keď príde do prírody a podíva sa na nádheru Božej prírody. S každým z nás Pán Boh hovorí inak. Mojou prvou starosťou ako ovce, ak mám dobrého pastiera, je naučiť sa poznať jeho hlas. Za druhé, naučiť sa ho nasledovať. To, že počujem, čo mi Pán Boh hovorí, mi veľa nepomôže, ak nebudem ochotný za ním ísť.
Našou starostou je teda počuť jeho hlas, konat to, čo nám hovorí, protože jsme se mu naučili dôverovať. Jeho starostou je viesť nás a starat se o našu bezpečnost. No a v dalších veršoch nám povie, že v jeho rukách jsme bezpeční. Takže čo robí Ježíš jako dobrý pastier? Ježíš zomiera za svoje ovce, Ježíš pozná svoje ovce. Ďalšia časť, verš 16. Ježíš privádza iné ovce do ovčinca. Veľmi často ako kresťania vykladáme tieto text, tento verš tak, že ovčinec to je nebo a Ježíš privedie ovce do neba. Ale to nie je to, o čom je tu reč. Ježíš tu hovorí o ovčinci ako Božom ľude. Hovorí v kontexte židovstva, v kontexte 9. kapitoly náboženských predstaviteľov. Tvárou v tvár vyhnaniu, vylúčeniu slepého žobráka Ježíš hovorí, nie všetci, ktorí sú v židovstve, alebo tí, čo sú v židovstve, nie sú, v židovstve nie sú všetky Božie ovce. Ja mám aj iné ovce. A tým ukazuje na pohanov. Nie len tí, ktorí sú Židia, sú Božie deti. Aj pohania sú súčasťou Božieho plánu. Aj tých si on privedie. Spomínate si, že na začiatku svojho pôsobenia podľa Matúša 10, verša 5. a 6. Ježiš sa sústreďuje na zahynulé ovce domu Izraelovho. Keď Ježiš začína svoje verejné pôsobenie, sústreďuje sa na národ izraelský. Ale to nie je jeho konečný cieľ. Dokonca ešte aj na Turíce. Ľudia, ktorí sa obrátili, to boli židovskí prozeliti. Ľudia, ktorí síce boli z rôznych národov, ale už boli súčasťou židovského náboženského systému. Ale cirkev nie je jednonárodné spoločenstvo. Cirkev nie je založená na národnom základe. Preto Ježiš povie, choďte do celého sveta. Preto Ježiš u Lukáša v 10. kapitole vyšle nielen 12 učeníkov. Prečo Ježiš posiela 12 učeníkov? Prečo neposlal 7? Adventistom by sa určite páčilo. 7, to je také adventisti 7. dňa. Pekné číslo. Prečo poslal 12 učeníkov a nie 7? Pretože bolo 12 pokolení izraelského národa. A Ježíš ukazuje, že to, čo on buduje, je len pokračovaním toho, čo bolo predtým. Že tu ná je Izrael, ktorý je pokračovaním toho telesného Izraela. Ale Ježíš poslal nielen 12 učeníkov. Lukáš 10. kapitola hovorí, že Ježíš poslal aj 70 učeníkov. Prečo Ježíš posiela 70 učeníkov? To nie je podľa toho, že 70 cukien mala. To nemá s tým nič spoločné. Prečo neposlal 49, 7x7? Prečo neposlal 100? Rímania mali légie, ktoré mali 100 vojakov. Pretože v Genesis v 10. kapitole, keď sa hovorí o tom, ako sa ľudstvo rozdelilo po potope, v 9. kapitole Genesis sa skončí potopa. V 10. kapitole Genesis je zoznam národov. A keď spočítate, koľko národov je v Genesis 10. kapitole, zistíte, že ich je koľko? Chcete si skúsiť uhádnuť? Je 70. A keď Ježíš posiela 70 učeníkov, tak posiela vlastne učeníkov ku každému národu. Preto Matúš 28 povie, choďte do celého sveta. Cirkev nie je založená na národnom základe. Ježíš hovorí, mám aj iné ovce. A výsledok? Skutky 10. kapitola, verš 11. Peter prijíma Kornélia. On je ten, ktorý nesie evanjelium pohanom a prijíma Kornélia do cirkvi. No a 13. kapitola skutkov, začínajú sa Pavlové misijné cesty a cieľom bude otvoriť evanjelium všetkým národom. Až do poslednej končiny zeme, vtedy známeho sveta. V 12. kapitole vo veršoch 20 až 22 budeme mať prvý náznak tohto. Prídu Gréci za Ježišom. Na pozajtra o tom budeme hovoriť. Pre Ježiša to je signál jeho smrti. Treba zomrieť. Prečo?
Pretože keď zomrie, pritiahne nielen Židov, ale všetkých k sebe. A ja, keď budem povýšený, všetkých pritiahnem k sebe. Všimnite si, Ježiš hovorí, že on ľudí spája. Ja som dobrý pastier, ja mám aj iné ovce a tie privediem a bude jedno stádo, jeden ovčinec. Žiaľ, že náboženstvo v dejinách sa stalo prostriedkom exkluzivizmu, rozdeľovania ľudí. Ježiš hovorí, náboženstvo je to preto, aby ľudí spájalo. Pavel hovorí v Efežanom 2. kapitole, on zboril priehradný múr, ktorý delil ľudí podľa postavenia, tried, národnosti, rás. Ježiš odmieta exkluzivistický prístup židovských vodcov. Židia, ktorí mali byť svetlom okolitým národom, si z náboženstva spravili exkluzívny klub. Ak je niekto iný ako my, tak je horší. To, že niekto je iný než vy a ja, nie je dôvod ním pohrdať. Nie je dôvod ho odsudzovať. To, že niekto rozmýšľa inak než vy a ja, ešte neznamená, že je triedny nepriateľ. Je takisto Božie stvorenie. Už ste to počuli odo mňa veľakrát na predchádzajúcich ľudských týždňoch, ale poviem to znovu. Viete, aká by bola na svete nuda, keby boli všetci ako Daniel Duda? Ak dvaja ľudia rozmýšľajú rovnako, jeden z nich už prestal myslieť. A potrebujeme sa naučiť, že ten, kto rozmýšľa inak než ja, nie je môj nepriateľ. Ježiš zomrel za svet. A preto chce spasiť všetkých. Náboženstvo nemôže byť predmetom exkluzivizmu. Nie je možné obrátiť chápanie náboženstva ako exkluzivistický klub. Vidíte, ako, čo to znamená, keď sa snažíme klopať na dvere Európskej únie alebo NATO a podobne. Pretože to je klub, do ktorého nemôže každý patriť. Musíte sa tam dostať. Je to tak aj s náboženstvom? Keď Pán Boh volá Abraháma, kvôli čomu ho volá? Skrze teba budú požehnané všetky čelade zeme. Prečo? Pretože miluje tých druhých. Chce osloviť tých druhých. Dokonca ešte aj v Zjavení 18.4 nám dobre známy text hovorí, vidíte z Babylona, z neho, kto? Môj ľud. Kde je Boží ľud? V Babylone. Ešte keď povieme, že sme cirkev ostatkov, nemôže to znamenať exkluzivizmus. Musí to znamenať poslanie, službu. Pretože Boží ľud nie je len ten, kto má poslanie. Boží ľud sú tí, ktorých je treba osloviť. Dobre. Posledná časť. V tomto Ježiš dáva a prijíma život. Verše 17 až 21. Ešte chcel som povedať jednu vetu, prepáčte, k tomu predchádzajúcemu. Svedkovia veľmi často na tomto zakladajú učenie o dvoch zástupoch. Malý a veľký zástup. Môže mi niekto povedať, čo mi je problém tohto učenia? Zmyslom verša 16. je povedať, čo je jednoduchá veta 16. verša. No to nie je také ťažké. Ježiš hovorí, ja mám aj iné ovce. A mojim cieľom je, aby boli všetci spojení. Mojou snahou je, ide o to, cieľom je, aby sa dosiahla jednota, aby sa dosiahlo spojenie. Prosím vás, je možné vykladať tento verš tak, že keď skončíte svoj výklad, to znamená, že budú dve triedy. Je možné to tak vykladať? Je to jasné? Tak Ježiš hovorí, zmyslom tohto je, že budú všetci spojení. Nie je možné skončiť výklad textu s tým, a teda verš 16 znamená, že teda budú existovať dve triedy. Nebo to je to, že si budeme všetci rovní. Nie je možné to vykladať tak, že budú dve triedy. No, to je presne to, ako Kološanom 1.5 je hymnus, je oslava vyvýšenia Ježiša Krista. Nie je možné to vykladať tak, že keď skončíte, že poviete, že Ježiš Kristus je ako ostatné stvorenie, lebo je prvorodený stvorenstvo. Nie je možné. Kontext nepustí, lebo kontext hovorí, že Ježiš je vyvýšený nad všetko ostatné. Rozumiete, o čom hovorím? Vždycky kontext určuje primárny zmysel výroku.
Můj brat mi vždycky hovorí, no, exegéza, samozřejmě, vy farári, keď vy se do toho už pustíte, to už nikdo nespozná. He? To už vypěte. No, ten grécký text třeba tak vysloviť, vysvětlit, to třeba tak se na to podívat, a potom, keď vy už skončíte svůj výklad, potom už to znamená všeličo. No, někdy, hej, možno, ale nie je možné, aby to tak bylo. Vždycky text má jednu líniu a ten výklad musí být v té línii. Matúš 5.17. Neprišiel som zrušiť zákon ani prorokov, ale naplniť. Ľudia zoberú ten text, vykladajú ho 25 minút a keď skončia výklad, tak znamená ten text čo? Že Ježiš vlastne zrušil zákon. Áno? Môže toto znamenať? Ak tvrdím, že Ježiš prišiel zrušiť zákon, tak hovorím, Ježiš sa vlastne nevedel vyjadriť, zle to povedal a teda já potřebujem dovysvětlit, čo tým chcel povedať. Protože zrozumíme si? Text má vždycky jednu líniu a keď my, vy a já skončíme svoj výklad, tak můj výklad nemůže ísť proti línii textu. Či je to Matúš 5.17, či je to Kološanom 1. kapitola, hej, že Ježíš je prvorodený stvorenstva a podobné veci. Tak pozeráte na mě, jako keby som neprišiel zo samovšu, ale spadl z Marsu, ale... OK, můžem pritlačiť na pílu malinko? 1. Timoteovi 2.9 hovorí, a ženy nech sa ozdobujú slušne, striedmo a tak ďalej. Až skončíme svoj siahodlhý výklad toho textu, ten text nemôže znamenať, že ženy sa nesmú ozdobovať. Protože jednoduchá, nerozvitá veta hovorí, ženy nech sa ozdobujú. Budeme sa musieť pýtať, ako, čo to znamená, ale výklad záverečne nemôže byť, ženy sa nesmú ozdobovať, pretože ideme proti textu. A keď to vidíme na svedkoch, ako vykladajú Ján 10.16, ak to vidíme na našich evangelikálnych bratoch, ako vykladajú Matúš 5.17, mali by sme to vidieť aj sami na sebe. Dobre, poďme ďalej. Dobrý pastier dáva a prijíma život. 17 až 21. Už jsme si povedali, že Ježíšová smrť byla dobrovolná smrť. Právě proto po něj přichází slávné vzkrieseně. Z lidského pohledu, když Ježíš zomrel na kříži, tak to byla tragédia. Tak to byl koniec. Byl to justičný omyl, nespravodlivé odsudení. Byla to exekúcia. Ale z Božího pohledu to byla obeť. Ježíš zomrel dobrovolně. Proto Biblia o něj hovorí, o této obeti, o této smrti, že on dal. To byl dar. Když Ježíš volá dokonané je, nevolá tým, už je po všetkom. Nevolá tým, no možt mar víge. Nevolá, no už je komu koniec všetkému. Ano? Ježíš volá dosiahnuté. Ako mohol som povedať, that's the end, no ale na Slovensku. Ak to poviem po maďarsky, tak je to zrozumiteľnejšie. Ježiš ako dobrý pastier je poslušný až do konca. Preto 3 dni po svojej smrti je skriesený. Skriesený, aby pokračoval v tom, čo začal. Otec ma miluje, verš 17, lebo kladiem svoj život, aby som ho zase vzal. Nikto mi ho neberie, ja ho kladiem dobrovoľne. Má moc ho dať, má moc ho zase vziať. Toto poverenie som prijal od svojho otca. Čo sa týka verša, má moc ho vziať, dať, má moc ho vziať, ja kladiem svoj život, aby som ho zase vzal. Máme 2 typy textov v Biblii. Skutky 2.32, Rímanom 6.4 a Židom 13.20 hovorí o tom, že otec skriesil Ježiša. Tieto verše plus Ján 5.17, Ján 5.19 hovoria, že Ježiš sám sa skriesil. Že má sám právo prijať život. Čo s tým urobíme? Ako je možné, že jedny texty hovoria, že otec skriesil Ježiša, druhé texty hovoria, že Ježiš hovorí, ja sám mám právo svoj život dať, potom ho zase vziať späť. Áno? Verš 30. Ja a otec sme jedno. Áno, v tých textoch je harmónia.
pretože i otec, i syn pracujú v súlade. Už v predchádzajúcej kázaní v 5. kapitole vo verši 26. povedal, že má právo skriesiť z mŕtvych. Samozrejme, keď Ježiš povie v 5. kapitole, ja mám právo skriesiť z mŕtvych, Židia môže povedať, no, každý si môže tvrdiť, čo chce. A preto v kapitole 11. im dá dôkaz. Skriesi Lazara. Ježiš hovorí, ja mám právo svoj život položiť, ja mám právo svoj život vziať. Čo tým hovorí Židom? Môžete vy a ja povedať, ja mám právo, ja som schopný svoj život položiť, som schopný svoj život dať si späť? Nie. Ježiš tu jasne hovorí, ja som Boh. Ja som stvoriteľ. Ja som pôvodca života. Presne. Ako reagujú Židia? Verš 19. Pre tieto reči zase vznikla roztržka medzi Židmi. Všimnite si slovíčko zase. V 7. kapitole verši 43. V 9. kapitole verši 16. bol ten istý problém. Mnohí z nich hovorili, verš 20. Démonom je posadlý a blázne. Čo ho počúvate? Nič nové pod slnkom. Argument ad hominem. Kedykoľvek ľuďom dochádzajú argumenty, a o tom sme už tiež hovorili na biblickom týždni, v Jánovi je to nádherne ukázané, kedykoľvek ľudia nemajú nič faktického, čo by povedali, napadajú človeka. Čo povedia? Démonom je posadlý. No ako, na každého môžete povedať, že má démon. Sa bude veľmi ťažko dokazovať. Takže v 7. kapitole verši 20., v 8. kapitole verši 48., 52., staré obvinenie. Zase vytiahnu staré veci. Iní povedali, verš 21., to nie sú reči posadlého. Čo snáď démon môže otvárať slepým oči? Všimnite si, ľudia urobia čokoľvek, len aby sa vyhli pravde. Ježiš im povie, takto sa veci majú, veci, ktoré sa im nehodia, oni povie, no, démonom je posadnutý. A sme opäť pri tom, o čom sme už veľakrát u Jána hovorili. Otázka prijatia pravdy nie je otázka intelektu, ale morálnej poctivosti. Som ochotný prijať pravdu, aj keď mi nehrá do kariet. Som ochotný sa zariadiť podľa toho, čo hovorí Pán Boh, aj keď sa mi to nepáči. Ako ste už počuli odo mňa veľakrát, som len natoľko presvedčený, aby som bol ešte presvedčiteľný. Pretože ak už človek nie je presvedčiteľný, nájde si vysvetlenie, aké sa mu hodí. Tak na jednej strane Ježiš povie, ja som dvere. Ja som dobrý pastier. Napriek všetkému pozitívnemu, čo tieto obrazy znamenajú, oba tieto obrazy ukazujú zároveň na rozdelenie. Verš 19. ukazuje, že nastáva rozdelenie. Dvere rozdeľujú. Niečo je vonku a niečo je vo vnútri. A to rozdelenie je dané dvermi. Dobrý pastier, Ježiš hovorí u Matúša 25, od verša 31., že rozdelí ovce od kozlov. Dobrý pastier chráni ovce pred vlkmi. Vo vzťahu k Ježišovi nie je možné byť neutrálny. Každá reakcia je zaujatím postoja. Aj keď si poviem, že ja nebudem ani, už som tým zaujal postoj k Ježišovi. A preto tak, ako u Jána v 8. kapitole 24, o čom sme už hovorili, zaujatie postoja k Ježišovi je otázkou života a smrti. Podľa toho, ako sa rozhodneme, podľa toho dopadneme zo vzťahu k večnosti.